zastaviť veľmi nejde. Samozrejme, poisťovne sa veľmi prispôsobujú dobe, tak keď dnes hovoríme o zabezpečení elektronickom, určite také niečo neexistovalo pred 50 rokmi, kedy samozrejme už poistenie majetku existovalo. Za 20 korún. Napríklad. Takže naozaj sa prispôsobujeme dobe, takisto sa prispôsobujeme požiadavkám klientov, produkty sa updateujú, keď to tak môžem po slovensky povedať. To je reči, to je stredoslovenský výraz. Naozaj, keď klienti budú mať väčší záujem o špecifickú skupinu majetku, tak vtedy poisťovne prídu aj s takouto špecifickou ponukou. To znamená, že nezaostane ani jedna oblasť, ani druhá oblasť a bohužiaľ pravdepodobne nebudú nám zaostávať ani ľudia, ktorí stoja na druhej strane tej barikády. Určite nie. Mám pocit, že takto by sme mohli dnešnú hodinu H uzavrieť a dokonca mám pocit, že ju budeme musieť uzavrieť, pretože je už toľko hodín, že by sa patrilo skončiť. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste nás pozerali, vážení diváci, a veľmi pekne ďakujem predovšetkým našim hosťom. Ešte raz ich predstavím. Hovorkyňa Veľkej slovenskej poisťovne pani Lucia Mutová a pracovník Veľkého slovenského dodávateľa mechanického zabezpečenia bytov, domácností a tak ďalej. Dobre som to povedal? Tak, áno. Pán Tivadar Német. Veľmi pekne vám ďakuje aj sprievodca reláciou Ľubo Lazový. Pozerajte nás aj o týždeň a ako zvyknem vravieť, zachovajte nám priazeň. Pekný večer.